Zdravíme všetkých fans, chcem vás pozvať dneska 16.12. Letovice Fabrika klub a 17.12. Banská Bystrica Ministri. Je to Express UV Mega Party. Je to posledný víkend, ktorý hráme. Tak dojde na tieto akcie, určite bude dobré. A potom už sa vidíme len 25. v Ostrave v Mladom klube. Ale tento víkend ešte raz 16.12. dneska v piatok Letovice Fabrika klub a 17.12. Banská Bystrica Express UV Mega Party. Kde mimo mňa vystupí samozrejme ešte kopec iných hostí. Takže tešíme sa na vás, vidíme sa na týchto dvoch miestach posledný víkend pred Vánocami. Do konca života ostane v nás ten pocit kráľovský.